Vyzývame Roberta Fica, vyzývame Šutaja Eštoka, vyzývame Pellegriniho, aby okamžite začali konať. A takisto vyzývame aj ministra Migaľa, ktorý pozerám, že prvé veci, čo začal robiť, tak chodí do svojho rodného mesta Vránov nad Topľou a tam rozdáva milióny. A ja sa pýtam, a čo ostatné mesta? Čo Snina, čo Michalovce, čo Humenné, čo Stará Ľubovňa, čo Sabinov, čo Bardejov? Za to, že Migaľ sa narodil vo Vranove, tak teraz všetky peniaze pôjdu do Vranova? Toto je tá cesta, že ideme rozvíjať takto regióny? Je to obrovská hanba a vyzývame aj Migaľa, aby okamžite začal riešiť čerpanie eurofondov. Keď to Raši celé zbabral, tak nech to okamžite opraví, tak ako to rozprával, a nech idú peniaze do regiónov, ale všade. Nech má každý starosta a primátor príležitosť, nie naši ľudia budú zase dostávať, naši starostovia, tam, kde sa on narodil. Tam, kde on má stranickú príslušnosť k Smeru a Hlasu.